Jan, ahoj. Povedala si im, že spolu chodíte? Nedokázala som odpáliť takú bombu. Určite si vymyslí nejakú prácu len preto, aby bola bližšie k Janovi. Daj mi čas, prosím. Dala som ti ho, máš času koľko len... Leila, čo to hovoríš? Nechajme na pokoji! Takže obaja o teba bojovali? Prisahám. Videl si viac krk toho dievčaťa ako jej tvár, Osman. Nechce ísť so mnou cestou manželstva. Povedal, že si ma chce vziať. Kedy? S hlavou v oblakoch. Niekedy. Dnes o 21:30 na Doma a 8 častí v predstihu na VOJO.